Ak správne neutiahnete svoje nastavovacie skrutky, môžete veľmi ľahko stratiť svoj nástroj vo vnútri odtoku. Aby sme tomu predišli, chceme pochopiť, prečo by sa táto malá nastavovacia skrutka mohla uvoľniť a vypadnúť. Jednoduchá odpoveď je, že keď sa otáča flexibilný hriadeľ a na jeho konci je nástroj, je vystavený veľkým vibráciám a tieto vibrácie, jednotlivé údery o stenu potrubia, nakoniec spôsobia, že sa tieto malé nastavovacie skrutky samovolne povolia a vypadnú a zrazu je o jednu skrutku menej, ktorá drží tento nástroj na hriadeli. Aby ste tomu predišli, zaobstarajte si niečo, čo sa volá závitové lepidlo. Je bežne dostupné všade v každom železiarstve a tu môžete vidieť, že stačí dať trochu tejto tekutiny na závit a potom závit zaskrutkovať do vášho nástroja, čo zabráni jeho ľahkému vypadnutiu. Dúfam, že vám tento malý tip pomôže. Ďakujem za pozretie.